Čuste, zdravás, tu Kikomaster a teraz si ukážeme, jak stiahnuť hacky do CS1.6, AB a VH a ďalšie hacky. Nechám vám link na v popisku videa, takže si to stiahnete. Jak si to stiahnete? Keď si to stiahnete, tu nám mám tu sú tie hacky CS1.6 AB VH. Otvoríte si kliknete ľavým a dáte otvoriť umiestnenie súboru. Dáte toto si tu otvoríte, tie hacky, toto si otvoríte a toto Open L32 deal dáte hoci kde sem a keď vám ukáže otvoriť alebo umiestnenie alebo dáka tabuľka, tak dajte to prvé nahradiť súbor alebo dáte také tam bude, hej. No, toto tam bude písať. Hneď prídem, počkajte kus. Ideme na to. Čakajte. Už som späť. Tak, keď si zapnete F5, to je aimbot. Aimbot je, že proste keď zapnete F5, vám dá, že budete streliť headshoty same. Že strelíte, vy budete policajti a budete streliť do teroristov, tak budete dávať headshoty im. Ale to by som neodporúčaval vždy zapínať. Lebo keď to budete vždy zapínať, tak to bude potom zistí to admin alebo niečo, tak budú problémy s tým. F4 je mieritko, napríklad na AVPčku, keď nemáte mieritko, stlačíte F4 a máte tam mieritko. F3 je, že viete, ak rúcajú to ten flash granáty a toto. No tak, keď to rútia, nevidíte nič, tak zapnite F3 a vidíte. F2 je wallhack, vidíte cez steny. A F1 je osvetlenie pre hráčov. F1 je osvetlenie hráčov, že napríklad budete na CT spawne alebo čo a nebudete vidieť, tak zapnete F1 a je osvetlený aj vy. Tak to bolo všetko. Tak vám prajem dobrý, pekný deň. Čus.